17.1., to znamená 17. januára, v piatok sa vidíme v Infinity v Partizánskom a nepredpokladal som, že v tomto klube zažijeme úžasné žurky, a keď hovorím úžasné, tak sú fakt úžasné, takže 17.1. všetci nástup do Infinity, do Partizánskeho, pretože zdáme elektronickú žurku, super stage, navyše svetlá, úžasný zvuk, takže 17. všetci nástup Infinity Partizánske EKG žurka vo vašom klube Serus.